Detskí lekári sa stali obchodníkmi s vakcínami. Tvrdí to Asociácia všeobecných lekárov pre deti a dorast. Od začiatku decembra sa zmenil zákon a zaočkovacie látky už poisťovne neplatia lekárňam, ale lekárom. Tí ich však najprv musia nakúpiť za vlastné peniaze. Zmena sa týka všetkých vakcín, ktorými sa povinne očkujú deti. Od záškrtu cez čierny kašeľ, tetanus, žltačku, osýpky až po pneumokokové a chrípkové vakcíny. Doteraz lekárom na ich vydanie stačil recept. Ten následne uhradila poisťovňa. Od 1. decembra majú vakcíny kupovať pediatri. Nevedela som o tom, že pani doktorka bude musieť objednávať vakcínu. Lekári nemajú peniaze na to, aby tie vakcíny kúpili, aj keď ich poisťovňa preplatí za nejaký čas. Lekári tvrdia, že ak očkovacie látky kúpia, neutiahnu prevádzku ambulancie. Mesačne by na ne museli vyčleniť 1000 až 2000 eur. Okrem toho ani ich nemajú kde uskladniť. My sa potrebujeme venovať pacientom, potrebujeme ich vyšetrovať a liečiť a na toto nemáme ani pracovnú silu, ani vlastne možnosti. Ministerstvo zmenu obhajuje. Lekári budú mať podľa neho istotu, že sa k ním vakcíny dostanú včas a nepoškodené. Problém s peniazmi vyriešilo takto. Všeobecná zdravotná poisťovňa zaplatí za tieto vakcíny v tomto prípade peniaze lekárovi dopredu, aby tá garancia platby bola absolútne dodržaná. Lekárom chcú výjsť v ústrety aj súkromné poisťovne, a to tak, že 30-dňovú splatnosť faktúr posunú na dlhšie. Zuzana Gulová, Slovenská televízia.